Kaco, musím aktualizovať tú aplikáciu. A nejako to dlho trvá, nie? Sa postral internet asi, kým sme boli vo vnútri. A nezostalo ti skôr mobil? More, však som sedel za krádež mobilu, to asi mám dobrý stroj, nie? Počkaj, no už čo ide? A kam ideme? Slobodu 8 Trevišov. A nie je to pre teba zachádzka? Pre mňa to nikam nie je zachádzka. Jak to? Zabývam všade, ale nikde. Aha. No prdele. Co? To nepoveze ma nejaký gruzinec. Objednám taxi komfort. Co, Lukáš? 50 euro. No ale je to Dušan a Slovák. Musí čakať infláciu, tak ako každý, keď vyjde z basy. A neuro si, že vieš to zaplatiť? Hej, objednaj to. Máte tu cash, jak metódu platby. Hej, hej. To nie, že hej, hej, ale chcem ísť nejaké penieži. A to ako prečo? To bude cez basy, to preto. My sme dozorci a mňa to uráža. No. Mhm. Dík, hej. Rómsky dozorci. Takže ešte aj rasové predsudky. No čo, ideme? Ideme na slobodu? Hej, ja to tak začínate svoj pobyt na slobode, že si klamete. Viete, aké je to byť v base? Chcem ísť nejaké penieži, bo inakšie nikde nejdem. A však takto sa ku nám nemôžete správať. Môžem. Jasne, že môžem. Môžete. Tak to bude pekný článok o rasizme v košickom denníku. Nenormálne si mi teraz vyľakal, Ani. Moja dcera je bývala mi Slovensko. Hej, ešte povieš, že je Iveta Dubinská. Však hej, ona. Určite, som si uveril teraz takový. Znáš co? Aha. Odchod. No dobre, ta šiš ňu tak zivý focel, no. Jak sa máme integrovať do normálneho života, keď nám nikto neverí?